Dobrý, môže ísť Lil Gleb na koncert. Podľa seba all day, ne podľa neho ani podľa nej. Vadil mi film, tak som prepísal dej. Podľa seba namixoval hudobný shade. Urobte trošku podľa chutíme ako môj mixtape. Ja nerobím víťazný track, no more rap. Shake that ass, yo. Shake that ass, yo. Shake that ass, yo. Pod na kopec. To ja nebo neližujem na horách, to môžem, keď relaxujem. Ak si borec. No máš rád akciu, komunikáciu a relax, to je žláveň. Hlavne z rána. Mám rád kávu. Po ráno, na obed a k večeru dám ju rád. Rád tú kávu pražím. Čaute, chcel by som vás privítať na 0. ročníku Šlapanice. Tak tomu hovorím akcia. Tomu ver.